Tak určite sa zmenila, pretože v druhej lige sme boli favoriti a tam nám velilo samozrejme diktovať tempo hry a hrať hodne často do plných. V lige Jihlava produkuje trošičku iný futbal, ktorý jej samozrejme vyhovuje. Není favoritom v tých zápasoch, hraje kompaktne z bloku a snaží sa hrať na rýchle protiútoky, na ktoré má samozrejme hráčov. Aj keď sme stratili Standu Tecla, ktorý samozrejme tie útoky dokázal rozbiehať, ale musí sa s tým samozrejme vyrovnať. Právě tím Teclem je asi hodně jiná ta Jihlava. Tak je jiná, pretože Tecel bol ten hráč, ktorý tak jak majú rýchle kraje, jak Masopust, tak je tam samozrejme Kosák, je tam Kliment, mladí hráči, tak dokázal samozrejme ako Tecel, ako Hroťák tie útoky rozbiehať, takisto biehať do priestoru a naučil sa za posledný rok hrať aj do tela, takže sa z neho stáva komplexný hráč a preto je hodne nebezpečný a momentálne majú trošičku iné typy tých hotových útočníkov, sú to vyšší a sú to hráči, ktorí viacej hrajú chrbtom bráne, takže vlastne tie útoky potom ťahajú vlastne po tých krajoch, alebo je tam Junger, ktorý vlastne dokáže mať nábehy z tej druhej línii a dokáže vlastne doplňať toho jednoho hrota. Asi by ten soupeř přeze všechno měl být pro tebe čitelnější než ti ostatní, přece jenom jsi tam působil, že? Tak je samozrejme hodne čiteľný, pretože vlastne tí hráči, začne som rok pracoval, takže ich poznám. Videl som osobne obidva zápasy doma, ktoré hrali, to znamená jak s Hradcom Králové, tak s Libercom, na ktorých som bol prítomný. Zase to hovorí niečo, pretože Jihlava samozrejme dva ťažký super mala, jak Liberec, tak Spartu v pohári. Doma uhrala 2-0 a dokázala na Sparte znovu hrať remizu 1-1, takže v toho zápasu dostala jeden gól. Takže sa koncentruje samozrejme na to bránenie a momentálne má trošku problémy samozrejme s tou ofenzívou alebo dávať tie góly.